Vítajte v Starom meste. Nachádzame sa vo vnútornom dvore novostavby Villa Ľadová. Je to tichý a bezpečný priestor prístupný len obyvateľom tohto domu. A práve sem pozerá dnešný byt. Je ideálny pre tých, ktorí majú rozpočet na dvojizbák, ale ocenili by priečku navyše a jeho investičný potenciál. Poďme sa na ňo pozrieť. Projekt Villa Ľadová bol dokončený v roku 2019. Architekti šikovne využili netypický pozemok a vytvorili moderný dom, ktorý zároveň ladí s pôvodnou výstavbou Starého mesta. Byt sa nachádza na obľúbenom 4. poschodí zo 6 a jeho dispozícia je dôkazom toho, že aj menšia výmera môže fungovať ako plnohodnotný trojizbák. Nájdete tu 2 samostatné spálne, obývačku spojenú s kuchyňou s výstupom na balkón, kúpeľňu aj samostatnú toaletu. Bonusom je príjemný balkón s výhľadom ponad strechy až na Malé Karpaty. Lokalita je ďalším tromfom. Je ako stvorená pre tých, ktorí radi fungujú pešo. Z bytu si pokojne v papučkách zbehnete na jeden z najlepšie hodnotených burgerov či top hovedzích vývarov v meste. Hneď vedľa sa vyhráte, zrelaxujete či zašportujete v areáli parku Račianskeho mýta. Obchody a služby máte všade naokolo, no najviac ich nájdete 5 minút od domu v projekte Blumenthal. Električka je vzdialená len 3 minúty chôdze a do 15 minút ste na hokeji v zimnom štadióne, na nákupoch OC Centrál, na pikniku v Medickej záhrade, na potulkách v historickom centre Bratislavy či na hlavnej stanici. Tento kompaktný trojizbový byt v novostavbe s dobrou adresou a výbornou investičnou hodnotou je ponuka, ktorú by ste nemali premeškať. Rada vám ju ukážem osobne. Teším sa na vás.